Takže jedného dňa v septembri som hľadal nejakú dobrú hru a našiel som toto. YouTube Live. No nič, môžem to vyskúšať. No, už sa nám to načíta. Welcome to YouTube Live. Super, ďakujeme. Play. Trošku to stiším zase. Close. Hello. Nerozumiem. Aha. Dobre. Aha. Sobie sandu. No tak, znova. 68 krát sa to znova načíta, teda. Tada. Áno. Aha. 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 Nerozumiem slovo, ale I don't know the rules. M5. No. Tak, a ideme. Do shopu. Nemáme záujem. Nem tu dom. Tak som tu a... Nehal som to tu niekedy? Ale nie. Nie, to som iba videl na YouTube. Mikrofónes. Start. Či... Ja mám peniaze. 500. No, next game. Prepačte, niekto ma vyrušil. No, exit again. Konečne prvá veta, ktorú rozumiem. Ďalšia veta, ktorú rozumiem. Fuj, to nechcem bývať. To čo je za konzolu? Však na to mi sa nedá zapnúť ani Tetris. Mám si sadnúť teda. Tá moja obľúbená klávesnica E. Môj D2 ideme hrať super. Bez toho budeme until let's start. Jaký hammer? Kde je vidím one? Či jaj? Aha, o tom som nevedel. Bec. Asi túto za 50. Kde si dáme? Napríklad sem. Ako to má tuším house. No house to je na UFO a nie byt. Musím ísť spať. Na to už nie je. Doplň minerály. Dobré ráno, chlebáci. Sme mi zahrať teda. To musí byť veľmi zabavná hra. Keď sa na to pozriem. To je hrozne zabavné. To by aj mňa bavilo. Aj v reálnom živote. Mám si tu nejakú picošku. Vater, prečo nie? Vaty. Volty doplním. Dobre. Toto som už robila aj v reálnom živote. Aj toto. Ja tu mám stlačená klávesnici pre Boha. To sa nechce. Čo? Nerozumím. Nevadí. Kat. Či? Aha. Ach, nie do bohľaké. Ale takto ja nenatáčam videa. Inak, ak na tomto videu bude aspoň 10 lajkov, natočím, ako natáčam videa. No, sa to uploaduje, hore. Jej. Exit the apartment. Exit to the apartment. Nejakú cestu mám otvoriť tu.
ako v Minecrafte. Aha, ja mám 155. Buj. Buj, áno, buj. Aha, dobre. Nám sa to páči. Nemáme záujem. Dobre. Idem sa už vyspať. Už je ráno, už treba spať. Ja si nájsť. Nič. Idem sa zamraziť do chladničky. Tak papa. To, že toto video končí, neznamená, že mi nemôžete dať subscribe.